Čaute ľudia, vítajte u nového videa a teraz som v Robloxu a ideme si zahrať Grace. Už ho updateli, má iný obrazok a idem sa do neho pripojiť. Dobre, pripájam sa a pridajte aj zbran tu pridali. OK. Musíte mi to načítať. Dobre. A keby ste nevedeli, tak tu je takýto obchod. OK. Takýto obchod tu je. Chcem si kúpiť tohoto, ale nemám na ňo. Tu je aj pištol. Tohto tedy ho mám. OK. OK, sme vonku. Toto sú takéto dve. Tento, tam iba bežíš a tam nikto nejde. A túto, to je strašne ťažké. Tak ja idem do normálneho, ja idem tu. Dobre, teraz sa prepadneme jak v tom Grace 1. Čo som točil, keď som bol malý. Aký máme level? Mám to moc nahlas. OK. Tak teraz počkám. OK, čo si dám? Toto. Nie, to je všetko. OK, ready? Upgrade to tu. Strašne moc. OK, tuto idem. Takto vyskočím. OK. Buguje sa mi to. Ide Carnation. Tuto vždycky, keď som išiel do tohto, tak som tuto išiel, takto som sa tu šmykol a ten Carnation išiel a ma zabil. OK, už budem v save roomke. Save roomka. OK, tak aké mody? Tento ping-pong som nemal. Tak idem skúsiť. Prvé kolo na čas začína. A pomoc! Sem. Že tu je taký mod, že tam, keď ho dám, tak budem maličký, asi vôbec nemusím čupínať, keď je takéto. Stlačiť páčky. Dať toto sem. Tak. Carnation. Máme dve kľúčiky. Sú divné tieto veci. Yes! Dobre. Tuto nič nezískame. To si nedám. Toto som nikdy nemal.
A ináč mám takéto, to si dám. A mám takéto. Ale tá baterka sa mi vždycky doplní, tak to dám preč. Sú pokazené dvere. Ok, bežíme. Schovať. Takže tu je oko. Na ňom sa nemôžeme pozerať. Tak. Dať si páčku. Čo to boli iba 2 páčky? To som nikdy nemal, teraz ten mod, čo som mal. Chcem sa schovať. And go. Oh, kam idem? Nepozerať sa na oko, aby nám neobralo polovicu života. OK, ideme, máte si stolička ohni. OK, idem sem. Pomoc! Konečne to bude toto. Oh, super! Už dám teraz. Už bomba túto pod nohou. Skúsim si to dať. A keď zomriem, tak už bude koniec. Dobre, ideme. Počúvajte, mám čakať? Oliver teraz musí ísť mami a dnes stane. Mňa mamina ho poprosila a ja tu budem s vami chvíľku čakať, tak choď. Tak som nevedela, bomba. A to je koniec, čau. Kokot, poď, čo si tam hovoril? Ale to, teraz ukončí video. Čaute ľudia a čus.